Dovoľte mi predstaviť značku Veľká vlna, ktorá je vo svete známa označením Bicord. Poďte ďalej. Vítame vás na našich skromných 250 metroch štvorcových. Sa rozplýva celá naša jedna veľká rodinná fabrika, ktorá je v podstate malá, ale spolu so sestrou jej dávame život. Snažíme sa tu vyrábať jednotlivé klbká, ktoré robia svet veselší, krajší a farebnejší. Máme ju rozdelenú na dve časti. Toto je výrobná časť, v ktorej vznikajú všetky naše farebné klbká, ktoré sú potom určené na ďalšiu tvorbu a spracovanie pre našich zákazníkov. Postupne sa presúvame do našej skladovej časti, kde ich všetky uskladňujeme a tu čakajú na svojich zákazníkov, kde ich zabalíme a posielame do sveta. Vyrábame si aj vlastné limitné farby, ktoré skladáme z rôznych farebných nitiek a potom z nich tvoríme krásne originálne výrobky, či háčkovaním, alebo šitím, alebo makrame. Takto ich potom balíme do sveta, posielame, no a toto sme my dve.